priatelia, ahojte, opäť vás zdraví Fero. Dnes by som vám rád dal zo pár tipov na moje obľúbené podcasty. To sú podcasty, ktoré mne pomáhajú možno žiť lepší život, byť lepší vo svojej práci. Čiže bude tam veľa praktických vecí, veľa tematických. Dúfam, že vám to bude dávať smysl. Poradie je čiste náhodné, čiže nehľadajte za tým žiadnu mágiu a poďme na to. Ten prvý podcast je Šťastie v práci a robí ho Michal Schreier, ktorého možno poznáte pod presívkou Šraky. Rozpráva sa väčšinou s majiteľmi alebo ľuďmi, ktorí sú na vedúcich pozíciách rôznych, častokrát slobodných a veľmi zaujímavých firmách. Ďalej je to CZ Podcast, absolútna legenda. Vďaka týmto pánom, Dagim a Filemonovi, som začal asi počúvať podcasty. Je to mix všetkého možného. Ja som ešte počúval na Java CZ. Odtedy sa od takých technologických geekov viac dopracovali k takým biznisovejším veciam, ale ten záber je naozaj veľmi široký a za mňa sú to renesanční ľudia, takže nedajte sa odradiť tým, že by to bolo príliš technologické. Silno odporúčam. Podcast Modrá krev robí David Lorinc. Za mňa asi najväčšia kapacita, čo sa týka facebookových kampaní. Veľmi praktický obsah, reálne odporúčania. Aj keď nechcete byť brutálni experti na Facebook, tak minimálne vám dá tipy, na čo sa alebo o čom sa baviť s agentúrou alebo s človekom, ktorý vám spravuje kampane na Facebooku. Deep Talks so svojimi hostiami robí Peter Ludvík, autor knižného bestselleru Konec prokrastinace, a on už tento svoj podcast alebo videokast previedol aj do reálnej podoby, čiže doteraz to bolo, myslím si, vždycky v Prahe. Dá sa tam prísť už aj naživo, má tam výber veľmi zaujímavých hostí a odporúčam vypočuť si aj staršie časti, pretože častokrát sa tam dajú nájsť hodnoty, ktoré naozaj časom nestarnú. Portréty sú programom Českého rozhlasu a uvádza ich David Hertl. Ja portréty počúvam ako podcast a prinášajú veľmi zaujímavé profily osobnosti, či už v tom pozitívnom, ale aj negatívnom slova smysle. Podcast Proti proudu robí Dan Tržil, čo je absolútna podcastová legenda v Českej republike a vedie veľmi zaujímavé rozhovory so svojimi hostiami, častokrát o zmysle života alebo ako vlastne viesť plnohodnotný život. Na vlne podnikanie je opäť podcast Dana Tržila, ale tentokrát skôr taký biznisový. Rozpráva sa s manažermi firiem, s freelancermi o tom, čo im v ich práci pomáha, a vždy ide o nejaký zaujímavý tip, ktorý si môžete z toho odniesť aj do svojej práce. Podcast robí Filip Dižimalka, opäť je rozhovor s nejakou osobnosťou so väčšinou, by som povedal, väčšej alebo korporátnejšej sféry firiem. Častokrát sa rozpráva so svojimi hostiami práve o digitálnej transformácii, o technológiách, a za mňa je to fajn príklad toho, že zmeny sa dajú robiť aj v takýchto veľkých firmách. Z podpaloby je podcast spoločnosti Freelo. Freelo je tool na projektové riadenie. Ide o výborný biznisový podcast, v ktorom dostanete veľa tipov na rôzne frameworky a technológie, nástroje. Vinohradská 12 je spravodajský podcast Českého rozhlasu. Ja som ho začal počúvať až tento rok a vychádza každý pracovný deň a vždycky rozoberá len jednu jedinú tému, ale je fakt, že výborne spracovaná. Za mňa toto je taký príklad toho, ako sa naozaj dajú robiť podcasty profesionálne. Jasné, že Český rozhlas má trochu iné zázemie pre to, ako niekto, kto to natáča v nejakom provizornom štúdiu. Na voľné nose je podcast, ktorý napovedá, že je skôr venovaný freelancerom, a aj keď medzi freelancerom možno nepatríte, tak tie typy sú tu tak univerzálne, že ich viete aplikovať aj vo svojom bežnom živote alebo v zamestnaní. Datacast je opäť rozhovorový podcast. Je to vlastne prvý podcast v Českej republike o dátach vo firmách. Stojí za ním Kebula, ktorú v tejto oblasti asi netreba veľmi predstavať. Rozhovory bývajú vedené s majiteľmi spoločnosti alebo s nejakými dátovými analytikmi alebo s ľuďmi na pozíciách ako data science. No a môjim posledným tipom sú nelidské zdroje, výborný zdroj informácií pre každého, kto sa venuje HR, sourcingu a recruitmentu. Ja sa týmto oblastiam nevenujem, ale páni vedia vždy jednu tému rozobrať tak do detailov, že dajú sa zase z toho vybrať veci, ktoré viete napríklad ako team leader alebo majiteľ spoločnosti veľmi dobre aplikovať.
Určite vám neuniklo, že je tam pomerne veľa obsahu z Českého rozhlasu a ja mám priamo chuť platiť koncesionárske poplatky tam. Ak by vám to bolo málo, tak na záver ešte posledný tip, určite odporúčam web českepodcasty.cz a takisto aj facebookovú skupinu. Obrovské množstvo tipov na rôzne kategórie, rôzne zamerania, rôzne formáty podcastov. Až tu som si uvedomil, že len na českom trhu koľko toho je. Ja budem veľmi rád, keď sa so mnou podelíte o vaše tipy, napríklad dolu v komentároch pod videom a vidíme sa zase niekedy. Čaute.